jak złom budeš moja, rany tie sa s tebou spoja. Keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Je to krásne miesto, je to výnimočné miesto a nezažívame takéto koncerty hocikedy. Takže tešili sme sa na to a dopadlo to, myslím si, že nad moje očakávania. Je koncertné leto, čiže koncertujeme v podstate každý týždeň a cez víkendy hrávame či už festivály alebo rôzne akcie. A to nás čaká vlastne ešte až do jesene a v podstate asi až do konca zimy. Až od nového roku trošku voľná a potom príprava na novú dosku. Takže nejaké také voľno dovolenky a tak nehrozí momentálne, hej? Ani nie, teraz je práca naša. Teraz je presne to obdobie, keď máme hrať a to aj robíme. Takže momentálne sme ťa stretli na domácej pôde v Trenčine na koncerte IMT Smell. Ako sa ti páčil koncert? Bol vynikajúci, hlavne tá atmosféra na tom hrade je úžasná. My sme si to užili s našimi kamošmi a s našimi babami, takže mali sme to šťastie, že Ivan nám hral aj na Stanley Cupe, na svadbe Marianovi Gaborikovej, takže my ho poznáme a vždycky nás to baví na tie jeho koncerty. A čo sa týka tvojej kariéry, vieme teda, že si teraz momentálne prerušil kariéru. Plánuješ zostať doma v Trenčine alebo chystáš sa vrátiť do Zámoria? My odlietame za 3 dní, presne za 3 dní, no. Takže ideme do Chicaga a plánujeme byť v Chicagu, uvidíme, čo bude. Plánujeme trochu cestovať a užívať si Ameriku. Raz si sa momentálne venuješ tvojej hokejovej škole. Ako to pokračuje? No tak my už druhý rok robíme v Dubaji a v Dubaji robíme také hokejové kempy pre deti a rozvíja sa to veľmi dobre. Máme 200 detí v Dubaji a 160 v Abu Dhabi, takže sme spokojní. Michal, ty si vlastne robíš skauta pre Montreal. Momentálne si na Slovensku alebo v zahraničí? Takže viac menej 80% toho môjho času strávim na Slovensku a venujem sa tomuto skautingu. Mám na starosti Slovensko, Česko, Európu a viac menej týmto veciam sa všetkým venujem. A ako sa vám páčil koncert? Mne sa to páčilo veľmi, ako to boli nádherné skladby, sme si zatancovali trošku, zaspievali, takže ja som bol veľmi spokojný s týmto. No mne sa to samozrejme tiež páčilo veľmi, naozaj to bolo perfektné. Ja som na IMT Smile bol tento rok už tretíkrát, takže vždy som si prišiel na svoje a bolo to perfektné. Tá atmosféra na hrade a vonku a do toho IMT Smile a ich pesničky som povedala mojej kamarátke, ktorá so mnou bola, že keď som bola na Robin Williamsovi, čo je ako môj spevák, tak som nemala taký zážitok vnútorný z toho, ako z tohto koncertu. Perfektné to bolo. A presvedám, ako si trávila leto, alebo čomu sa momentálne venuješ? Leto som trávila vyslovene, že s deťmi. Boli sme na Korzike a potom už viac menej len doma také krátke výlety po Slovensku. A teraz vlastne nastupujem do práce. Od septembra idem vlastne robiť asistentku školskej psychologičke na základnej škole na Novomestského v Trenčine. Takže na to sa teším, lebo vlastne to je to, čo študujem. Takže idem sa v tom troška vzdelávať aj prakticky. Takže taká veľká zmena u mňa od septembra.